Príklad. Skúsme spočítať, aký je celkový odpor pre takéto paralelné zapojenie a povedzme, že ešte vieme aj napätie na batérii, nech je 10 V a skúsme spočítať aj prúdy 1 i 2. Hej. Skúsme najskôr ten celkový odpor. Máme dva odpory, takže vieme, že môžeme využiť vzorček hore násobím, dole sčítavam, a hore násobím znamená teda R1 krát R2, dole ščítavám znamená R1 plus R2. A keď hore násobím, to znamená, tu musí byť 300 krát 200, hej, to sú tie odpory. A dole ščítavam, to znamená 300 plus, a no, nie 200, ale 100, že? Moja chyba. Takže tu dáme 100 a 300 plus 100, že? Odpory sú 300 a 100. Dobre. Keď to vynásobím, tak tu budem mať v čitateli 3 a 4 nuly, že? dve nuly z 300, dve nuly zo 100 a tu keď spočítam 300 plus 100, tak tam bude 400. To čo môžem hneď ako prvé spraviť je, že tieto dve nuly pôjdu preč s týmito dvomi nulami a zostalo mi tam 300 deleno 4 a 300 deleno 4, ak dobre rátam, tak by mohlo byť 75. Hej. Čiže to čo, to čo mi vyšlo je, že Vlastne celkový odpor by mohol byť 75 ohmov. Takže porozmýšľajme, že či to vôbec môže byť. Odpovední, že, že áno. A uvidíme, že s čím ten celkový odpor súvisí. Všimneme si ako prvú vec k tomu celkovému odporu, tak celkový odpor je vždy menší ako ten najmenší z odporov, ktorý je tam v paralelnom zapojení zaradený. Ešte raz to zopakujem. Celkový odpor je menší je menší, mm, neviem to napísať. Napíšeme to ešte raz aj červeným pre istotu. Je menší ako najmenší z odporov, To znamená, mám tu paralelné zapojenie, sú tam len dva odpory, R2 je 100, celkový odpor hneď ešte predtým, ako som ho začal počítať, viem, že musí byť menej ako 100, vyšiel mi 75, vyzerá to, že by to tak mohlo byť. Skúsme spraviť teraz iné výpočty, ktoré nám to len potvrdia. Hej. Uh, skúsme spočítať I1, I2 a potom skúsme spočítať celkový odpor. Keď, keď poznáme prúd, ktorý vychádza z, zo zdroja. Totižto my vieme ešte celkový odpor spočítať, keď poznáme napätie na batérii a poznáme prúd, ktorý vychádza zo zdroja. A keď poznáme prúd, ktorý vychádza zo zdroja, vieme spočítať celkový odpor tiež. Ja tvrdím, že keď sa vydáme tou cestou, že spočítam prúd, ktorý vychádza zo zdroja, napätie na zdroji poznáme, hej, napätie na batérii je 10 V, tak tiež dopočítame k tejto tu hodnote 75 Ohm. Je to bude aj pre nás akýsi dôkaz. No ale na to, aby som vypočítal prúd, ktorý vychádza zo zdroja tuto, tak by bolo možno dobré vydať sa tou cestou, že spočítame najskôr prúd I1 a spočítame prúd I2. Pretože my vieme, že prúd, ktorý vychádza zo zdroja, musí byť súčet tých dvoch prúdov. Že? Takže keď spočítam I1, I2, tak mám prúd, ktorý vychádza zo zdroja, keď mám prúd, ktorý vychádza zo zdroja, viem sa dopočítať k celkovému odporu. Tak skúšme najskôr spočítať prúd I1. No, I1 musí byť no, cez OMO zákon. Hej. Potrebujem sem dosadiť nejaké napätie a sem potrebujem dosadiť nejaký odpor. Že? Aké napätie? No to napätie, ktoré je na odpore R1. Presne toto tu. Že? A aké je tam napätie? No, U R1, že? Aký je tam odpor? No, R1. Ale teraz sa vás pýtam, aké veľké je U R1? No, vieme, že U R1, teda to napätie, ktoré je tu, je to isté, čo je na batérii. Na batérii je koľko? 10 V. To znamená, aj UR1 musí byť 10 V. Tu dosadím 10. No a potom dosadíme na miesto R jednotky. 300 ohmov, že? 300 ohmov. A koľko je teraz 10 voltov deleno 300 ohmov? To je, to je možná otázka. Viem to z hlavy? Asi áno. 10 deleno 3 je 3,3. Ak dobre rátam, tak by to mohlo byť 0,03 periodických, že? Ampéra. Radšej ma skontrolujte, či som to dobre zrátal z hlavy. Ak dobre rátam, tak potom by to bol, možno, mohlo byť v miliamperoch, že 33,3 a stále asi periodických. Hej. S miliampermi sa mi lepšie pracuje, lebo také čísla viem jednoduchšie sčítavať. Hej. Tak to premením do, alebo pre, premením do miliamperov. I dvojku viem spočítať? Viem. Čo, je? čo potrebujem na to, aby som spočítal i dvojku? Opäť OMO zákon. A na omov zákon potrebujem napätie, hej, napätie, ktoré je na tom odpore R2, a to je práve UR2. A potrebujem odpor, a ten je R2. Hej. A teraz, aké napätie je UR2? UR2 je pripojené priamo na batériu. Tak musí to byť napätie 10 V. Aký je odpor R2? 100 Ω. Toto by mohlo byť jednoduchšie, hej. takže to je jedna desatina a ak dobre rátam tak by to teda mohlo byť 0,1 ampéra ak, ak rátam správne tak by sme sa mali dopočítať k takémuto výsledku že? a to je koľko miliamperov nejak prestávam už rozmýšľať natáčam to je večer dobre 100 miliamperov Mám všetko na to, aby som spočítal prúd, ktorý vychádza zo zdroja? Vyzerá to, že áno. Hej. Prúd, ktorý vychádza zo zdroja je I1 plus I2. I1 je 33,3 mA a I2 je 100 mA. Aké je teda, aký je teda ten prúd? 133,3 mA. Dobre. No a posledná vec, ktorú musíme spraviť, je, že musíme to dosadiť sem, že? E, namiesto napätia na batérii zoberieme, že to je 10 V a namiesto e, prúdu, ktorý vychádza zo zdroja, je 133,3, ale mA, hej? takže pozor na to, musíme to premeniť na ampere. Pokiaľ tu chcem dosadzať, tak to musí byť v ampéroch, Čiže toto si teraz premením naspäť na ampere a to bude 0,1. 3, 3, 3, hej, alebo 0,13, 0,13 periodických ampéra. Hej. Ale môžem to tam dosadiť takto hej, v ampéroch. A ja tvrdím, že keď takéto niečo dosadím, tak som dostal 75 ohmov. Hej. Môžete ma skontrolovať, či je to naozaj tak. Hej. Ja tvrdím, že 10 V 0,1333 je 75 ohmov. Je to naozaj tak. Dobre, čiže máme celkový odpor spočítaný pre takéto zapojenie. Rýchlo ešte jednu vec, ktorú chcem, aby sme si pozreli, ktorá súvisí s odpormi a ktorá súvisí s prúdom. Všimneme si, aký je tu prúd a všimneme si, aký je tu prúd. Všimneme si, aký je tu odpor a všimneme si, aký je tu odpor. A skúste mi do komentára k tomuto videu napísať, čo ste si všimli, aký je vzťah medzi prúdom a odporom. Ak porovnám tento prúd s týmto že? a porovnám tento odpor s týmto. Hej. Aký, aké sú medzi nimi vzťahy? Skúste mi napísať do komentára k tomuto videu.